Sloboda je raný Vánok, ktorý bledé závesy rozostrel. A možno aj biela plachta prehodená cez rozhádzanú posteľ. Sloboda sú duše obrúčkou spojené. Sloboda je náhla náhoda, keď sa pri raňajkách stane nehoda. Sloboda je kávou nasiaknutá, pokrčená plachta. Len čiary symbolia nečitateľné značky a keď plachta poputuje do práčky, otoč sa a zapni ju na najsilnejšie otáčky. Vyper plachtu, očisti ju, očistíš aj seba. Žijem v meste, neviem, či sa nachádzam na správnom mieste, tak prepáč mi tú nemiestnú otázku. Tak či takto radšej zoberiem okľukou. Sloboda, kde ťa nájdem? Na kopci či snáď až v lese za lúkou? Sloboda, o tom, aká je tvoja skutočná podoba, nemám ani poňatia. A tak si náhle iskra v oku a zároveň teplo maminho objatia. A zrazu si záruka, že ma vždy bude držať mamina ruka. Si prchavá, no nie si prchká, si nezlomná, popritom tak krehká. A keď ťa sloboda zatúžia niekedy udúpať, vydrž, sú príliš ovinutí vlastnou vinou, od ktorej sa sami túžia odpútať. Vydrž, a keď bude po všetkom, pamätaj na našu dohodu. Ochránime si slobodu, aj vtedy, ak zas zmeníš podobu. Sloboda, mám z teba zmiešaný dojem, si všade si výjav a asi budeš aj pojem. Asi aj ľudská tvár. A tak už viem, že sloboda sa nerodí ani nezaniká, len mení svoj tvar.